Výstavba vodovodných rozvodov na Hornom Záhorí. To bolo jednou z hlavných tém tlačovej besedy, ktorá sa uskutočnila v obradnej sieni Mestského úradu v Holíči 26. februára. Zástupcov médií prišli s danou témou bližšie oboznámiť podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal, krajskí poslanci Ľubomír Parízek a Stanislav Chovanec, ako aj Štefán Elek z Bratislavskej vodárenskej spoločnosti. Táto spoločnosť v rámci svojej investície uskutočňuje obnovu a modernizáciu vodohospodárskej infraštruktúry v okresoch Senica a Skalica, vrátane Holíča. Celá investícia ide do finále a tá časť realizácie tej akcie vody, rozvody vody do Holíča už bude vlastne ukončená. Senica na tomto naozaj veľa získala, pretože zásobníky pitnej vody sa zvýšili z 3000 kubíkov na 6000 a z 1000 na 2000 kubíkov, myslím v Hlbokom a na Drovenskom. A tým pádom vlastne tá prietočnosť tej vody sa zvýšila z nejakých 50 litrov sekundových na 95 litrov sekundových. Vlastne je to veľmi kvalitná voda z Hodošovho mlyna. Vlastne my týmto zabezpečujeme rozvod kvalitnej pitnej vody na celé Horné Záhorie. Zdenko Čambal v tejto súvislosti pripomenul skutočnosti spred niekoľkých rokov, keď mesto Skalica odkúpilo akcie BVS od obcí regiónu a stalo sa po Bratislave druhým najväčším akcionárom v tejto vodárenskej spoločnosti. U nás v Holíči to bolo o to jednoduchšie, že celý poslanecký zbor v tom období jednomyselne tento odpredaj akcií schválil a zobrali ako argument za svoje, že cena tých akcií bola ozaj hodná možno 1 centu za akciu. Dostali sme za to 2 eura, v globále to bolo 262 tisíc a nejaké drobné a za tieto prostriedky sa poupravovali v meste dopravné infraštruktúry, hlavne tá chodníková infraštruktúra. 11 obcí nemalo vodu, to znamená, dali sme si stratégiu tu, že by sme sa mali ako Záhorie spojiť, v podstate jedno mesto, vtedy to vyšlo na Skalicu, jedno mesto by malo skúpiť akcie a naozaj mesto Skalica sa stala druhým najväčším akcionárom po meste Bratislava a vlastne som rád, že tu môžeme sedieť, že vlastne v tom roku 2009, keď sme tú filozofiu nastavili a boli rôzne boje proti a to nebolo len v Senici, bolo to v podstate aj v Skalici, ale výsledok ukázal tak, že sme sa dostali do orgánov, že sme mohli v podstate ovplyvňovať dianie tej Bratislavskej vodárenskej spoločnosti a som rád, že vlastne začína bežať kolaudácia a je reálny predpoklad, že v máji by mohla voda ísť po pete každej obce a samozrejme už je len na starostoch to, aby si získali nejaké prostriedky, aby vlastne tú vodu mohli rozviesť aj v rámci dediny. V súvislosti s realizáciou rozvodov vody v Hornozáhorskom regióne uviedol Štefan Elek z Bratislavskej vodárenskej spoločnosti, že po roku 2000 bola kvôli nedostatku financií vybudovaná časť prívodu v úseku Holíč-Senica iba po Radošovce. Po 15 rokoch sa podarilo, dnes už môžeme povedať, vybudovať alebo dotiahnuť prívod vody od Holíča až do Senice, teda chybajúci úsek Radošovce-Senica, ktorý nie je len úsekom s vodovodným potrubím, ale sú tam v tej stavbe aj dva vodojemy, ako už bolo spomenuté, čerpacia stanica, teda jedna veľmi vážna stavba s nemalým nákladom 8,5 milióna eur. Táto investícia umožní po kolaudácii už mesiaci máj pripojenie 11 obcí. Voda privádzaná z Malokarpatskej oblasti nebude vyžadovať nákladnú úpravu. Región Senica a najmä Holíč-Skalica dostanú vodu alebo dotáciu možnú z karpatských zdrojov, ktoré sú kvalitatívne veľmi vyhovujúce a navyše týchto 11 obcí bude môcť budovať si verejné vodovody určitým modelom, ktoré rôzne alternatívy sú možné. Štefan Elek dodal, že Bratislavská vodárenská spoločnosť je pripravená spolufinancovať budovanie pripojení v jednotlivých obciach vo výške 5% v prípade financovania dotyčných projektov z eurofondov.
Ako tiež uviedol, v ďalšej investícii v objeme miliónov eur sa podarilo revitalizovať studne v Holíči, Skalici a Kopčanoch a bol vypracovaný projekt na rekonštrukciu úpravne vody v Holíči. Vodáreň nemá v úmysle tieto studne nejak pochovať momentálne, ale byť ich perspektívne. Ale samozrejme ten budúci vývoj, keďže vieme, ako je to s týmito podzemnými vodami, akokoľvek by bolo, máme istotu, že tento dotačný prívod zo Senice je na svete a môže obslúžiť celý región v dostatočnom množstve a dlhodobom výhrade. V samostatnom príspevku Stanislav Chovanec z titulu predsedu predstavenstva v krátkosti poinformoval o téme týkajúcej sa fakultnej nemocnice s poliklinikou v Skalici. Našli sme strategického partnera, výrazne sa navýšilo základné imanie, boli sme úspešní v eurofondoch, kde sme vlastne diametrálne a skokom rozvinuli tú nemocnicu a osobne si myslím aj jednu vec a som na to aj ako predseda predstavenstva, samozrejme moji kolegovia sú v orgánoch spoločnosti, že vlastne už tretí rok nemocnica je v plusových číslach, že v podstate sme dokázali zvládnuť navýšenie platov lekárov a sestier a samozrejme čaká nás ešte veľmi veľa práce, hlavne tej personálnej z pozície obsadenia, ale osobne si myslím, že sme naplnili jednu dôležitú vec a to je, že tá nemocnica sa dokáže postarať o ten región toho Záhoria, tých cirka 120 tisíc ľudí a poskytnúť relatívne kvalitnú zdravotnú starostlivosť určite v rámci diagnostiky, pretože je to otázka rentgenov, CT-čiek, magnetických rezonancií. Určite máme aj oddelenia, ktoré sú špičkové, ale samozrejme máme aj oddelenia, kde to budeme vylepšovať.